dámy a páni, dnes nemáme kameramana, tak musím to držať takto trochu v ruke sám. Nachádzame sa na štarte behu, ktorý slúži aj ako otvorenie bežeckej sezóny 2014 však. Áno. A je to beh Madran po blate. Trať bude dlhá, to nám povie Miro takéto veci má vždy naštudované. Takže dneska je to oficiálny názov, je teda otvorenie bežeckej sezóny tohtoročnej 2014 a sú tu tri hlavné teda kategórie: beh na 10 km, beh na 6 km a Madran, na ktorý sme sa tento rok zapojili, lebo my myslíme, že je to dobrá výzva, je to niečo zaujímavé, takže môžeme si vyskúšať niečo nové, uvidíme, jak nám to pôjde. Cestou som už videl zo pár prekážok a zatiaľ to vyzerá teda, že budeme teda poriadne mokrí a zablatení, takže bude to zaujímavé. Ja osobne vôbec neviem, čo mám od tohto behu čakať, takže možno je toto naše posledné video pred smrťou, ale zachovávame si úsmev na tvári a teda určite to bude dobré. Áno, Madran má, to som zabudol spomenúť, že Madran má 5 km, takže to nebude až tak zlé. Je to podľa mňa dobrá príprava pred budúco týždňovým ČSOB maratónom, kde budeme bežať 10 a o 2 týždne Devín Bratislava, to bude 11,3 km, takže pomaly naberáme na vzdialenosti. Dneska to bude podľa mňa trochu viac zamerané aj na ruky, napríklad nejaké silové, sem tam neviem, či bude plazenie, také niečo, uvidíme. Nevieme, čo nás čaká, ale tešíme sa. No, 5 km bežne tak do pol hodiny zvládne už viac menej každý bežec. Uvidíme, ako sa táto vzdialenosť zmení po tom, čo vlastne prekonáme tie prekážky, alebo čo to ako ich budeme prekonávať. Aj presne tak. Takže o tom vás budeme tiež informovať. Ešte taký krátky náhľad na to, ako toto zatiaľ vyzerá. Takže tu je registrácia. Ešte registrácia bola do 9:30, už je oveľa viac hodín, ešte stále tu stále ľudia, takže neviem, či to je úplne dobre zorganizované, ale tuto sa už môžeme vidieť, ako sa bežci pripravujú. Sedenie je dôležité pred behom, pretože treba samozrejme vydýchnuť z toho celého týždenného zhonu a samozrejme rozcvičiť sa treba takisto, takže padáme za chvíľu aj my. Dobre, takže dovidenia zatiaľ, hlásime sa po behu.